Kde si ty zblatenú nuž? Ty si blázen, hen. Ja mám postihnutého psa. Fuj, ty vyzeráš, jak smrdíš. Čo ti jebe? Fuj, jak to smrdí. Frej, ideš pešo domov. Fuj. Fuj, jak vajco. Fuj, kokot, pozor. Normálne vajco. Si tomu ver. Ja tebe celú zajebkala. Ty vyzeráš, Freuška, ukáž sa mi? Bibi, ukáž sa mne. Bibinka. Ukáž sa mi, Lačík, ježiš, jak sa ona teší. Že ona je Čabuatová.